Takže dámy a pánové, dneska si zahráme Block Strike, ale tentokrát si zahráme Dead Run. To je také, že tam sú rôzne pasce, ktoré niekto aktivuje a niekto ich hrá a tak ďalej. Uvidíte v priebehu videa. Zatiaľ ešte nehrám, lebo iba teraz asi niekto začal hrať. Kebyže hráte túto hru a môžete ma niekedy stresnúť, lebo ja túto hru hrám dosť často, takže ja sa volám takto asi. Ja sa volám Iponok. I-P-O-N-O-G. Pokiaľ ma nájdete, tak som to ja, takto vyzerá môj skin, docela pekný. A ideme hrať. Veľa ľudí tu pozomieralo, lebo už tam typek aktivoval tie pasce. Tejto pasce sa bojím najviac. Asi, lebo tu na ťa to proste uzavrie a zabije. A vidíš, nikto sa nenachytal. Tak to musíte nachytať. Dole vľavo máme čas, kedy to máme stihnúť. Tu nám budú fúkať také vetry, ktoré nás dajú preč. Vidíte, teraz ich spustil a tu na to takto vie. Tu sú takéto pastičky s lasermi. A tu na to ide nejak takto asi. Ja teraz nebudem nič odstrihávať, je to proste super video. A skočte, nebojte sa toho, skočte. Nie, kebyže skočíte, on to aktivuje a toto sa prepadne a tak to by nebolo dobre. No, vidíte, teraz som aj ja zomrel. Tam vidíte Iponok vpravo, hore, tam to bolo. To som bol ja. Ináč tento skin s tou fľašou som ešte nikdy nevidel. To je nejaký nový skin. Ale teraz sa rozhodujú, kto kam pôjde, lebo toto, no, niekto išiel a už zomrel. To sú také rôzne dvere, jedni zabíjajú a jedni sú v pohode. A tak. Vidíte, teraz on zomrel a teraz je tento typek, ktorý asi je docela dobrý. Ale on má tam čas 34 sekúnd asi, neviem ako sa to ráta, ale to je v pohode. Ja sa ozvem, až budem hrať. Dobre, už zase hráme, teraz je nová mapa, lebo zomrel tento pilot 10. On zomrel, teraz je nová mapa, lebo sme asi už vyhrali, ja neviem. A tu nás zomreli dvaja, už hneď od začiatku. Takže ja idem ďalej. Tu na typek dal dole plošiny. A tu nás vysunie stena. Vyzerá to iba, že ja jediný mám skin. Takže tak, no to je docela v pohode. Ježiši, videli ste to? Kam až odletel? Fúha, ty vole, to bolo docela silné. Tu si myslel, že sa niekto nachytá. Ne, ja som zle skočil, no nevadí. Čo už? Ozvem sa až keď bude nový round. Dobre, vyhrali modrí, čo sme my. A teraz ide nové kolo. Takže tam je teraz tá fľaša. On sa myslel, že sa nachytáme. Neviem, čo si tí ľudia myslia, že sa nachytáme, akože jak dementi, alebo ja neviem. A prečo tam stojí? On si myslí čo? On nás tak chce nachytať, podľa mňa. Ja mu neverím. Ale idem, lebo pokiaľ ho nevidím, tak neidem. Ale teraz už ide. Takže ja už chápem, lebo on ešte môže ísť a pozabíjať nás. Ale to je iba na tejto mape, takže ono je to také špeciálne, no. Pozrite, tu na už pôjde niekde, lebo toto môže tam výjsť. To je iba na tejto mape, vidíte? Toto musíme zabiť. Ja ho skúsim jak zabiť. Ja sa ale... Kde? Utiekol. On tam už má zbraň, typek, dobre. Super, niekto ho zabil, nejaký Nester 2. Dobre, typku, dobre. Aj ty si dobrý. Ja nejdem rozhodne. Lebo niekto sa ešte nachytá. Tak to pôjdem. To sa mi podarilo. Oni už idú, niekto už prešiel. A jeho to vôbec nezajíma. Jeho to absolútne nezaujíma. On asi nevá, ako to
Asi, lebo to môže byť kľudne aj nejaký nováčik. Vidíte, on proste iba ide. To je nejaký nováčik. Asi, ako to tak vyzerá. Ja idem bežať a podľa mňa on pôjde tiež tak a začne nás tam zabíjať. Lebo tak to väčšinou je. Nie, on tam proste iba čaká. Úplne blbo. A on ho proste iba zabil. Na ferovku ho proste iba zabil. Zajímavé. Ja nejdem, lebo... No, vidíte, už tam niekto zomrel. Ja radšej idem takto normálne. Ježiš, skoro som do toho vstúpil. Videli ste to? Skoro som do toho vstúpil. To bolo veľmi desné, akože. To bolo až moc desné. Tu nás sa to takto posúva, ale to sa dá nejak urovnať. Lenže ja to nechcem skúšať, lebo bez tak spadne. Tu je takáto ulica, no, tu nás sa ide takto, tu nás sú také čepele, ale ono stačí ísť iba medzi ne a nezabije vás to. Týpka to skoro chytilo, týpek má šťastie. On už tam išiel. Dobre, poď. Aha, nie, to nie. Jak sa skoro nachytal tento, ale on je dobrý. Neviem, ako sa volá, ale on je dobrý. Tam hore sa nedá ísť. On už čaká. Uáka. Ona sa chce zabiť, ale mňa zabiť. Počkaj, ja si idem pre zbraň. Zabol som ho. Yes, konečne prvý kill. Pozrite na môj pekný skin. Dobre som ho zabil. Typek je asi AFK. Však tam to není. Ja, to je tá fľaša. Ja, on písal ten dlhý text. Teraz som zase zomrel. Nevadí. Idem sa poposúvať medzi hráčmi. Pozrieme sa vám, až bude nové kolo. Dobre, zabili ho a vyhrali sme my zase. Teraz ide zase nové kolo. Tam je nejaký noob teraz. Tu sa na mňa kúka, ja ho budem... A tak nie, iba sa to seklo trochu, to nevadí. Nejak moc sa to seká. Neviem, či to je môj Wi-Fi, no, ale ja mám dobrú Wi-Fi, keď sa na to tak kúkam. Jo, už to ide. Ono je to vždy tak na začiatku. Neviem prečo, ale tak to je proste vždy na začiatku. Už všetci bežia, ja som ako jediný posledný. Ideme na to. On podľa mňa už pôjde. Lebo tam sa už pripravuje. Ja som dohnal všetkých zatiaľ. Dobre, odišla láva, ja idem a najdem ho. A tam je teraz nožík, ale ešte je tu tento ventilátor smrti. Alebo jak sa tomu nadáva. Ja som ho zabil, easy. Ja som profík, normálne. Ja som tam tak prešiel. No to vyzeralo, ako keby som mal hacky. Lebo jak rýchlo som tam prešiel, tak ono mi to dalo, ten ventilátor ma tak odfúkol. A to vyzeralo, ako keby som hackoval. Dobre, toto bude posledné kolo a potom končíme s videom. Ideme. Dneska nebude livestream, lebo povedal som si, že livestreamy už nebudú a zabili ho, takže dámy a pánové, ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus.